Bod číslo 5. Správa o plnení rozpočtu PSK k 30.6.2012. Poprosím pani Žilku Holíkovú. Pani vedúca, aj pre vás to platí, pokiaľ máte niečo nové. Dneska ma poverili, aby som to zrýchlil všetci, takže nech sa páči. Ja som si pre vás pripravila aj prezentáciu, ale budem sa snažiť naozaj veľmi rýchlo vás informovať o správe o hospodárení Prešovského samosprávneho kraja. Rozpočet pre rok 2012 bol schválený na 15. zasadnutí zastupiteľstva 6. decembra uznesením číslo 245 z roku 2011. Za sledované obdobie bolo realizovaných 8 rozpočtových úprav, 3 rozpočtové úpravy boli na základe zákona, kde nebolo potrebné rozhodnutie samosprávneho orgánu, 2 rozpočtové úpravy boli realizované v kompetencii predsedu na základe platných zásad rozpočtového procesu a splnomocnenia zastupiteľstva a 3 rozpočtové úpravy boli realizované schválením v zastupiteľstve samosprávneho kraja. Úpravy rozpočtu, ako je upravený rozpočet k 30.6. je uvedený v prílohe číslo 1 materiálu. Tu by som chcela opraviť v tej tabulkovej prílohe. Stĺpec 10 má byť správny dátum 30.6.2012. Plnenie rozpočtu budem analyzovať najskôr v časti príjmovej, a to podľa hlavných kategórií. Daňové príjmy, hlavná kategória 100. K 30.6. sú plnené príjmy v objeme 40 604 377 eur, čo je ku schválenému ako aj upravenému rozpočtu plnenie na 54,8%. Z grafického znázornenia daňových príjmov za roky 2009 až 2012 so stavom k 30.6. vyplýva, že tieto sú plnené oproti roku 2009 výrazne v nižšom objeme, ako to bolo v čase predkrízového vývoja, avšak o niečo lepšie ako v roku 2011. V rámci daňových príjmov vykazujeme dve zložky dane, a to podiel na dani z príjmov fyzických osôb a daň z motorových vozidiel. Daň z príjmov fyzických osôb je plnená v objeme 31 414 000 eur, pričom táto hodnota nedosahuje príjmy ani z roku 2008. Pri tejto dani chcem podotknúť, že od 1. januára 2012 došlo k zmene podielu na dani z príjmov fyzických osôb z 23,5% na 21,9%. Táto zmena vyplýva z dohovoru štátu a samosprávy ako takej a vychádza z princípu solidarnosti pri znižovaní verejného dlhu. V grafickom znázornení je vidieť podiel na daní z príjmov fyzických osôb k 30.6. za obdobie rokov 2008 až 2012. Daň z motorových vozidiel. Z grafického znázornenia vidieť plnenie tejto dane k 30.6. a to v objeme 9 190 000 eur. V porovnaní s rokom 2011 je výber dane vyšší, a to z titulu úpravy sadzieb dane všeobecne záväzným nariadením od 1. januára 2012. Tu chcem podotknúť, že výraznejšie plnenie tejto dane bude zaznamenané až v roku 2013, nakoľko zmenou legislatívy sa táto daň platí pozadu, to je do konca februára nasledujúceho roka, za ktorý má byť daň platená. Zmena vo výbere dane z motorových vozidiel je zaznamenaná z preddavkových platieb. Pri tejto dani z motorových vozidiel je evidentné, že rozpočet stanovený v objeme 13 miliónov eur by sa mal do konca rozpočtového roka naplniť. Na ďalšom grafickom znázornení je uvedený schválený rozpočet, upravený rozpočet a jeho plnenie podľa príjmov celkom, výdavkov celkom a finančných operácií príjmových a výdavkových. Ďalší graf znázorňuje, poukazuje na to, že vlastné príjmy samosprávneho kraja, ktoré pozostávajú z daňových a nedaňových príjmov, predstavujú podiel 58,6% zhruba a cudzie zdroje 41,4% na celkových príjmov dosiahnutých 30.6.2012. Ďalšia časť hodnotiacej správy sa zaoberá rozpočtom výdavkov. Grafické znázornenie obsahuje rozpočet bežných výdavkov a jeho plnenie, rozpočet kapitálových výdavkov a jeho plnenie. Pri rozpočte bežných výdavkov je plnenie v podiele 44,54%, avšak v rámci čerpania sú uvedené výdavky miest a súvisiacich odvodov iba za 5 mesiacov prvého polroka. Z toho dôvodu sa môže zdať čerpanie výdavkov nízke, avšak na uvedenú skutočnosť sú primerané. Rozpočet bežných výdavkov podľa jednotlivých oddielov, teda oblasti financovania, sú uvedené v textovej časti od strany 5 po stranu 15, vrátane súvisiacich príloh materiálu číslo 5 a 6. V rámci bežných výdavkov chcem poukázať na niekoľko skutočností, a to napríklad pri financovaní úradu samosprávneho kraja oddiel 0117 vyššie územné celky. Vykazujeme v rámci tovarov a služieb v porovnaní s rokom 2011 vyššie čerpanie takmer o 21%, čo je spôsobené výdavkami na úhradu dane z predaja majetku a plnením štvrťročných preddavkových platieb tejto dane. Pri všeobecnej pracovnej oblasti, kde sú vykazované rozpočty a čerpanie prostriedkov na financovanie eurofondov, došlo k výraznej miere
k úprave rozpočtu z 1,5 milióna eur na takmer 2,2 milióna eur. V rozpočte sa nachádzajú prostriedky nevyčerpané z roku 2011, ako aj prostriedky poukázané v roku 2012 za sledované obdobie. Jednotlivé projekty sú menovite s uvedeným čerpaním uvedené v tabulkovej časti na strane 7. Cestná doprava obsahuje rozpočet pre správu a držbu ciest, ako aj bežné transfery pre prepravcov za služby vo vnútroštátnej doprave. Za oblasť zdravotníctva chcem podotknúť, že rozpočet je výlučne čerpaný iba na úhradu pôvodných záväzkov po zaniknutých nemocniciach, ktoré boli v zriadovateľskej pôsobnosti samosprávneho kraja. Jedná sa hlavne o výdavky, ktoré sú výsledkom súdnych sporov. Za oblasť kultúry táto je členená na rozbor hospodárenia z rozpočtové a príspevkové organizácie, taktiež za oblasť vzdelávania, kde sú doplnené aj analýzy pri financovaní neštátnych subjektov. To isté sa vzťahuje aj na sociálnu oblasť. Ďalšou zložkou sú finančné operácie k 30.6. V rámci rozpočtu vykazujeme rozpočet a čerpanie príjmových a výdavkových finančných operácií. Príjmové finančné operácie predstavujú prevody finančných prostriedkov do príjmov a predstavujú zostatky finančných prostriedkov z predchádzajúcich rokov pridelených zo štátneho rozpočtu a z Európskej únie, ako aj finančné prostriedky pridelené z rezervného fondu a prijaté navratné zdroje financovania, teda úverové zdroje. Príjmové finančné operácie sú analyzované na strane 21 materiálu. Výdavkové finančné operácie predstavujú v našom prípade úhradu návratných zdrojov financovania, teda splátky úveru. Jednak sú to prostriedky refundované v rámci eurofondov, ako aj finančné prostriedky z rezervného fondu. Za prílohou číslo 9 materiálu máte uvedenú hodnotiacu správu, monitorovacia správa programového rozpočtu 30.6.2012, ktorá je spracovaná podľa programov s uvedením zodpovedných osôb. Záverom tohto materiálu chcem podotknúť, že Prešovský samosprávny kraj plnil zákonom stanovené povinnosti regionálnej samosprávy pri veľmi obmedzenom rozpočte, a to jednak z titulu dopadu finančnej krízy, z titulu solidarnosti, pri ktorej došlo k zmene podielu na dani z príjmov fyzických osôb z 23,5% na 21,9%. Legislatívou bola zavedená daň z príjmov z predaja majetku pre samosprávu, ako aj platenie štvrťročných preddavkov. V rámci schvaľovania rozpočtu pre rok 2012 zároveň došlo k presunu finančných prostriedkov v rámci tovarov a služieb z úradu v objeme 300 000 eur z rozpočtu úradu v prospech poskytovania dotácií, ktoré nám v rámci sledovaného obdobia taktiež značne spôsobili problémy. Týmto mi dovolte poďakovať za pozornosť. Na prípadné otázky ohľadom správy o plnení rozpočtu k 30.6.2012 vám rada zodpoviem. Ďakujem. Poprosím pána predsedu komisie a pána poslanca Molčana. Stanovisko. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán podpredseda, kolegyne, kolegovia. Finančná komisia v mesiaci júl prijednala plnenie rozpočtu za prvý porok tak bežného rozpočtu, kapitálového rozpočtu a finančných operácií a nemá k tomu pripomienky a zároveň odporúča zastupiteľstvu PSK, aby takto pripravený materiál a zdôvodnením pani vedúcov zobralo na vedomie. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskúziu k tomuto bodu, nech sa páči. Končím diskúziu, návrh na uznesenie. Zastupiteľstvo PSK v súlade s ustanoveniami paragrafu 11 odstavca 2 písmena D zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 302/2001 zbierky zákonov o samosprave vyšších územných celkov z neskorších predpisov berie na vedomie správu o plnení rozpočtu PSK k 30.6.2012. Hlasujte. Návrh bol schválený.